Dnes som si povedala, Verona, ako ďaleko sa dá ísť otužovať, aby si bola ešte na Slovensku? To jedine musí byť Stakčín. K Stakčínskému splavu sa dostanete 3 spôsobmi. Buď zaparkujete tu, prejdete mostom na druhú stranu, dáte si krátku prechádzku lesnou cestičkou a otužujete. Alebo zaparkujete rovno tu a kúpete sa na tomto brehu bez zázemia. Alebo zaparkujete opäť tu, prebrodíte vodou po členky a ste v zázemí. Nachádzame sa v Stakčine s kopou tučniekom a jedným bobrom. Čaute. Čaute. Ahoj. Ako to celé začalo? Začalo to, keď začala tá pandémia. Bolo to taká psychohygiena pre nás všetkých. Ja som osobne začal zhruba pred 8 rokami kvôli zdravotnému stavu, hlavne kvôli chrbtici. A pozoruješ zlepšenie svojho zdravotného stavu? Po fyzickej stránke. Je to všetko nastavenie v hlave, ale ako po fyzickej stránke je to lepšie. Števka, pamätáš si prvé pocity po otužovaní? Bol to super pocit. Pretože som mala perfektnú partiu pri sebe už vtedy a dodali mi takú energiu a vlastne keď som videla, že oni to dokážu, že to dajú, tak jednoducho proste ja som ani neváhala, hej. A keď som vyšla z tej vody, tak proste ja som bola akože, jak sa vraví, že celá happy, hej. Že proste človek žiaril, nabral energiu, mala som z toho radosť a hlavne zo seba, že som dokázala výjsť z tej komfortnej zóny, pretože ja som ináč veľmi zimomriavý človek. Čo by si odkázala ľuďom, ktorí sa chcú začať otužovať? Nech vykročia z tej svojej komfortnej zóny, nech sa odvážia, pretože je to veľmi zdravé. Všetko je v tej hlave. Keď človek chce a sa nastaví, že ide, tak už potom nevidí prekážky. My chodíme ako skupina niekedy aj 3, 4 krát, 5 krát do týždňa, kedy kto ako môže. Potrebujú ľudia nejaké super schopnosti na to, aby sa išli otužovať? Nie, vôbec tam nie je to o super schopnostiach, je to všetko o nastavení v hlave. To nezáleží ani na veku, ani na hlavi. Nie, vychádzame jak muž a žena, vychádzame Jak ženy. jak ženy. Asi tak. Pridávam si do zoznamu otuživackých múdrostí. Inak, táto voda je rovno pod Ferinou, takže sa vlastne kúpeš v pitnej vode. Priatelia, ďakujeme a pozdravujeme zo Stakčína. A čo by sme odkázali ľuďom, ktorí sa chcú začať otužovať? Aby prišli, začali sa otužovať, aby boli zdraví. A prídete si nás na ten krajný východ do našeho Stašina.